Môžem sa mikrofón sekundu. Takže toto sú poslední 4, ktorých som ja vybral dnes, aj keď si myslím, že som mohol vybrať po tej poslednej 8, ktoréhokoľvek sa do posledného 4. Dával som dôraz na to, aby to zviera úmerne k svojmu veku malo výzáž, pohyb a celková konštitúcia. To znamená, aj zvieratá, ktoré som vyradil, sú v podstate na tej istej úrovni ako toto, takže keďže som mal vybrať 4, som vybral 4. Veľmi skrátke môj osobný názor na tieto zvieratá poviem. Pes, ktorý nám stojí na ľavej strane, veľmi harmonický, priestranný, výborné chody, dobre sa predvádzajúci, výborná, relatívne suchá hlava, správne oko, výborne nasadené nesené ucho, výborne predvádzaný. Male on the very left side. Large male, very good movement, very good show the whole time in the ring. Very good head, very dry, doesn't have extra skin on the head, very good dark eye color, very good set and carried eyes, very well show all the time in the ring. Druhý pes, u tohto psa, a preto som sa pýtal aj na vek jednotlivých psov, aby som sa vedel zorientovať primerane k veku, to znamená, keby to bolo z víťaz dorastu, tak by mal vyrazať ako dorastenec, a keď je do veteránov, tak veterán. Na druhom mieste vlastne teraz z pozície mňa stojí pes, ktorý je, keď sa dobre pamätám, 8,5 ročný. Absolútne dokonalý v kostre, vynikajúco postavených končatín, z môjho pohľadu úplne dokonalá hlava, suchá, s vynikajúcim tmavým okom, dobre nasadeným uchom, výborne osrstený aj vzhľadom svojmu veku a jeho pohyb je stále primeraný k svojmu veku. To znamená, že samozrejme nie je to už žiadny mladík, je to vidieť na tom pohybe, ale stále adekvátne k jeho veku. Pes, ktorý je momentálne na 3. mieste, veľmi harmonický, mierne predĺženého rámca tela, avšak výborne sa vystavujúci počas celého predvádzania. Takisto vidíte prácu handlera, že stále niečo sa snaží zlepšovať ešte. Výborná hlava, výborný výrazný silný nos, výborné tmavé oko, dobre nasadené nesené ucho, výrazný priestranný pohyb a korektne postavené končatiny. U všetkých 4 automaticky, nebudem aj spomínať, výborné osrstenie na ročné obdobie. Úplne napravo, výborne harmonické zviera s výbornou hlavou. Mohla by byť o niečo širšia v nosnej partii, avšak stále ladivá, výborné tmavé oko, dobre nasadené nesené ucho, výborný priestranný pohyb a takisto korektne sa predvádza počas celej doby. Okay, this male, I will try to say English. Very nice, harmonic, good form, excellent head, dry, very strong nose, excellent dark eyes, very well shown, and like I said, he's an 8.5-year-old. For this age, in this shape, I must just congratulate the people how they keep him so long in this excellent shape. Next one, a little longer in the croup, it can be a little bit shorter, but very well built. Excellent front, excellent rear, very good angulation, very strong head, lots of muscle, very good dark eyes, still wet, not open, very good set and carry ears, very well present from the ring all the time, and the handler is working on him non-stop. The next one, female, good size, very good proportion, correct head, should be slightly thicker in the front, in the nose part, but very well proportioned, very good eye color and shape of the eyes, well set and carried ears, very good angulation, very good correct free movement. And now is the worst part. Okay, number 4 today. 4. miesto dneska.
Okay, one more time. Hop, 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 hop. Hey, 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 hey. Ale aj jest. No. Što? Okay, tretí. Number 3 today. Áno. A prečo by sme to nevedeli? A ja. Nevieš, čo urobí? Neviem ani ja, čo urobí. Dobre, takže teraz mám posledné. No.